Už nebuďte nekrát. Príjemný dobrý večer vám všetkým želám. Som rada, že sme sa tu stretli v takej skromnej, komornej, ale o to srdečnejšej zostave, aby sme uviedli do života dve ďalšie nádherné knihy týkajúce sa toho, čo máme všetci najradšej. Dobrého jedla. Verím, že tieto knihy, ja už viem, že tieto knihy majú pokračovanie a verím, že aj tieto prvé dve knihy si nájdu stabilné miesto v každej domácnosti. No ale skôr ako prídeme k jej prezentácii, k jednej aj k druhej, celý tento večer sa bude niesť v takom slovenskom duchu, preto sa aj nachádzame tu dnes v týchto krásnych priestoroch klubu Lučnica. No a na úvod samozrejme dovoľte, aby som vás v mene vydavateľstva IKAR srdečne privítala na dnešnom slávnostnom krste, pretože každá kniha si zaslúži krst, aby potom ho mohla vykročiť smelo do života, do knihkupectiev a do každej domácnosti, kde sa dobre varí. Ak kde sa dobre nevarí, tak vďaka týmto knihám to určite potom bude o to jednoduchšie. Neprezradím všetko z dnešného večera, pretože máme pre vás aj prekvapenie, no a ako som spomínala, bude to slovenský večer, tak určite sa hodí aj krásna hudba, slovenská hudba, slovenský tanec a o to sa postará folklórny súbor Kobylka. Existujú už vyše 20 rokov, vystupujú nielen tu na Slovensku, na všetkých festivaloch, ale aj v zahraničí. Sú z 9 novej vsi, sú to veselé, hravé deti, preto sa volajú aj kobylky, lebo tak vraj skáču, som sa dozvedela, hudobný nástroj mám v sebe, takú tú kobylku, takže preto aj tento názov. No a skôr teda ako uvedieme tieto úžasné knihy do života, tak sa naladíme na tú pravú slovenskú nôdu. Ja sa takto dám trošku.
že úžasné, bolo to krásne, až dojímavé, ako dokážu takéto deti v dnešnej dobe ešte takto krásne túto slovenskú kultúru šíriť. A veľká vďaka patrí samozrejme aj rodičom, že tie deti vedú k tomuto a naozaj to bolo úžasné a voviedlo nás to do toho, aby sme tú slovenskú naozaj kultúru, tú našu, na čo môžeme byť hrdí, udržiavali nielen v tom hudobnom štýle a v hudobnom smere, ale teda aj v kuchyni. A o to sa postarala Silvinka, ktorá precestovala už takmer celé Slovensko a v každom tom kúte, regióne zozbierala to, čo je pre daný región typické, čo sa týka kuchyne a varenia. A ja by som teraz poprosila nášho vzácneho hostia, Jozefa Bednárika, aby sem ku mne prišiel a my si spolu teraz prelistujeme tieto prvé dve knižky, ktoré o chvíľu pokrstíme, aby sme si ich trošku predstavili z takého toho nášho laického hľadiska. Obidva máme blízko k vareniu, takže to zhodnotíme aj k jedeniu. Takže môžeme ísť na to. Poďte sa, nech sa páči. Dobrý večer. V prvom rade vítajte. Takže máme tu obidve časti poklady slovenskej kuchyne. Prvá časť je z Bratislavy, okolie Bratislava, Záhorie a druhá časť je Považie. To znamená, že sme už precestovali prvé dve také veľké oblasti. Spodek. A čo sme našli v týchto knihách? No, idem ja bez tohoto, dobre? Super. Som sa aj pripravil, lebo myslel som, že tu budeme len ódy spievať na pani Pilkovú, ale kázali mi, že predstaviť. To znamená, na chvíľenku si sadnite. Môže to? Mám 4 papiere. Ale veľkými písmenami, dobre? Vždycky, lebo som slepý už. Vždycky, keď sa hovorí o knihe alebo o nejakom kacírovi alebo o odsúdenej kráľovne, tak sa nájde vždycky, že advocatus angeli a advocatus diaboli. Ja neviem, či som teraz diabolský alebo anielský advokát, že či teda mám vychvaľovať zdravú kuchyňu a odsudzovať to nezdravé, alebo či mám proste chváliť, ja budem angeli, dobre? Lebo to je proste to, čo mne sa slinky budú, preto som si aj toto dal, aby som bol rozumieť. Takže Adriana mala pravdu, ja čiastočne, ja som milovník jedla, ale akéhokoľvek sa vám priznám. Či je dobré, zdravé, alebo také, nielen zdravého. Plne sa popisuje aj to, čo nám napísali v scenáre, že gurmán. Gurmán znamená, že jedák. A gourmet znamená vychutnávač, rafinovaný. Bol som aj to, aby som sa vám priznal, na mladé kolena som bol aj ochutnávač, aj teda akože chodili sme my po všelijakých reštauráciách. Nie je tu pani riaditeľka Ikaru, tak ju polohováram. Dobre, počúvajte, raz sme si v Miláne, že ideme my na takú trojčepičkovú reštauráciu na Michelini, sú 3 čiapočky, to znamená, to je vrchol, teda áno, to je 3 hviezdičky alebo 3 čiapočky, gomily, je to. No a Gabika bola uzimená a bola tam strašná zima v tom Miláne, že ja sa tak teším, rybová polievka bude, že to tak bude lyžica v tom stáť. No viete čo, 5 kuchárov nám prinieslo brúsenej skúmavky asi 3 kvapky húbového extraktu. Tak naša Gabika takto dopadla. To znamená, mám za sebou všetko toto možné, čo bolo. V každom prípade hovorím, ja na staré kolená, tak ako vy všetci, málo je vás tu, čo sú to vtedy narodení, kedy ale túžime sa vracať vždycky do detských čias a vyhľadávať v podstate také tie basic, také tie základné jedlá, ktoré nám varili mami, babky, tety, susedy. A veru, že ja sa nemám priznať niekedy aj tety, čo varia v tých kuchyniach, pionierské škôlky alebo také. Aj to si spomíname ako na zaujímavé, dobré jedlo. Z hľadiska správnej výživy sú to jedlá častokrát kulinársky nekorektné, ako sa dneska hovorí. Nie politické a kulinársky nekorektné a kaloricky nezdravé. Ale vy sami všetci viete, aké sú to jedlá dobré. Pani Birchová to vie najlepšie, hej? Lebo ona všetky ochutnala. Ja v podstate... Áno, určite sa ochutnali. Ja napríklad, už sa vám priznám, ja som platonický kuchár. Ja nekonzumujem, ale nevarím. Ja to skôr ako pornografiu beriem. Aj toto je najkrajšia kulinárska pornografia, ako na Slovensku. Vyšla si, ja myslím, pani Sila, všetka česť, ak ste to vymakali. V každom prípade, ešte môžem vyprávať? Dobre, tak ideme. Dobre. Lebo cházali mi pripraviť sa, tak som pripravený. Takže, jasním vám v podstate platonicky, pomocou kníh, časopisov a spomienok.
Viete, kedy boli časy, keď sa ešte rešpektovalo, že meso stačí 2 razy a jednoduché, prosté, obyčajné. Napríklad, vy Adriánka nepamätáte, ale kedy boli bezmesitý piatok, sa to volalo. Áno, bezmesitý. Tedy, či ste mali chuť na šnicle, nenavarilo sa, nikdy. Áno, alebo napríklad omáčky bol plný hlboký tanier a nie dneska tak šprt vám inekciou streknú okolo, že vraj omáčka. Nie. Alebo napríklad zemiaky boli v množnom čísle a dneska viete, čo vám dávajú v Novobrečovci. Zemiačik prepolený a na druhej strane sa chúli vedľa tej krumpličky agnuštek meska a veľa šalátu všetko. Takže teda to v podstate je to tak. Ďakujem pekne. Ale pani Silvia jednu faktickú túto, ona už to nechcela až tak nezdravo a všade dala, že šišky v oleji, pani Silvia, odjak živa, aby šiška šiškou bola, má byť v domácej bravčovej masti, ale ja viem, ona nemôže byť až tak nezdravá, aby ju nepohovárali v novinách. Takže takto. Ja viem, najali ma tu na kulinársku túto, laudácio sa to volá, oslavnú reč, ale spomínajme spolu ešte chvíľku. Ja tu rozprávam o nouvelle cuisine, sa to volá, to je to, že sú také porciečky a takto, toto, no. A ja sa teším, že Ikaru sa podarilo po Stephen Kingovi, po Schetzingovi a po všetkých tých úžasných thrilleroch, ktoré ja mám rád, a jeden netriller, Husársky kúsok, na poli literatúry, kuliteratúra sa to volá dneska vo svete, že vydal knižky, ktoré v záplave tých opulentných kuchárskych opusov, viete, veľké, ťažké, spieracie knihy, ja to nazývam, áno, že zrazu uprostred toho všetkého sa nedajú prehliadnúť. Asi tak, ako čo ja viem, napríklad Slovenka, keď ide do Fínska, hneď viete, že to je Slovenka medzi tou škaredosťou, čo tam je. Prepáčte, je niekto Fínka, dobre? Alebo ako, ne, povieme tak, ako Adriana, keď konferuje, alebo moderuje Miss Slovenska. Áno, to je žena do ruky a žena tak, dobre. Aj tie knižky, tieto knižky, pozrite, sú to sexy knižky. Sexy knižočky, ja to nazývam, sú na pohľad, ale zároveň sú aj pekne do ruky, netreba spierať, áno, sú štíhle, ale nie úzke. Áno, nie až také úzke. Sú vystajlované inak ako všetky ostatné knižky. Nemajú obal, a o to sú možno trošku lacnejšie, chvála Bohu za to, že sú trošku lacnejšie. Majú dušu, ktorú im vdýchla s veľkou láskou a s nehou, a povedal by som so záujmom, a pani Silvia Pilková, to sa líši od takých tých blogeriek, ktoré to urobia rýchlo kvašky, ja ich nazývam kuchárky, ale je to, že sú zaujímavé regionálne, povodí vás tá knižka po všetkých oblastiach, teda čakáme na ďalšie oblasti, áno, že až od Skalice až po Ubľa ulič. Áno, nie je to obligátne haluškovanie a rezňovanie. Ja sa teším, že sú tu také knižky, či také recepty, ktoré sú nezvyklé aj názvovo, že nie je to trendy inovované, že zrazu máte halušky s krevetami, alebo také niečo, to sa na Slovensku až tak veľmi, alebo že sú tam papáje, guláši, alebo už také, aj také bývala. Áno, nenájdete tu, chvála Bohu, ani suši. Hoci brinzové suši, neviem, to vymyslíte, alebo slaninkové suši, neviem. Žiadne také, vonia to krivánom, vonia to vyhorlatom, vonia to západným Slovenskom, ktorého ja som veľký vyznavač a milovník. A takže v podstate sú to knižky, pri ktorých si môžeme zasnívať. Áno, zasnívať a povedať si, že čo to je, keď sa takto dobre hotuje, jak sa hovorí na Slovensku, keď sa navarí. No ešte čo som chcel povedať, sú úprimné, poctivé, tak ako slovenská kuchyňa, keď zoberieme tých lepších, keď nejdeme do parlamentu, ale to sú poctivé a slovenské recepty. Áno, že nehýri názvami talianskými, francúzskými, a že sú tam také pekné názvy. No či si spomeniem, počkajte, Modranský jágérek. To nikde nemajú, to len tu. Chcete vedieť, čo to je? Kúknite si 24. strana. Alebo napríklad Vespeteca, vyzerá to ako nemravná nadávka. Plpa. No to je úžasné. Pozrite si chrenové, čo je to plpa. Sú osvetovo pôsobiacie tie knižky. Ešte môžem chváliť, pani Silvia. Ja viem, ona troch chce blahom, ale ja proste to musím, lebo to sa podarilo. Áno, že keď si ich kúpite, tak budete konečne vedieť,
ako chutí to, čo Jerguša Lapínová mamička navarila v zbojníckej mladosti. Ako chutí demikár. Alebo všetci počujete, Zuzanka Hraškulka uchytí osúšok upadlý matery, zúbky na víceri. Tu je osúchov aspoň 2, a ešte čo nás čaká, keď pôjdeme vyššie. Hej, a ja som vždycky chodil závidieť, sa vám priznám, závidieť aj takéto knižky, aj reštaurácie v cudzine. Napríklad, to je to, že my to nemáme. U nás to nejako sa nenosí, ale napríklad Maďari majú Márváň Meňa Soň, ako mramorová nevesta, kde majú také dobré ľudové jedlá. Poliaci, tí majú reťaz reštaurácií, oni nemajú možno až toľko McDonaldov, ale majú reštauráciu, ktorá sa volá Chłopské jadło, širliacké jedlo, kde prídete a už vám dajú krajec mäkkého chleba s poškvarkovou masľou a cibulou. To je tam na začiatok, áno, akože toto. Alebo napríklad Rusi majú veľmi dobrý reťaz reštaurácií ľudových, ktoré sa volá Jolky-palky. To je napríklad, jak u nás, že kurník šopa. Jolky-palky. A to je úžasné. Alebo mliečne ľudové jedlá sa volajú kravička, hej? A tak ďalej. To tu my ešte nemáme. Títo majú vedľa Rakúšania, majú Schnitzel and Company, kde je vysmážaná viedenská kuchyňa. No, u nás, ako keby sme sa hanbili predstaviť. A ja snívam to takých zážitkov, že možno po týchto knižkách, keď to vidie všetko, sa nájde kaskadér alebo kamikaze, ktorý vymyslí, čo ja viem, že ja neviem, Adriana, poďte mi rozmýšľať, haluškománia, krčma haluškománia, alebo ja neviem, viete čo, v v Prievidzi, keď som išiel autobusom, bolo na autobusovej stanici, že predávame hodoke. Hotdogy. No a prečo nemohli by napísať, predávame haruľu, alebo že by sa reštaurácia na utrdelníka, alebo ja neviem. Host by tak ochutnal a prežil Slovensko nie len na mape, ale zároveň chuťou, čuchom a zistil, že aj tá naša nízka kuchyňa, ja som nie až taký hurá Slovák, ale čo sa kuchyne týka, že aj nízka kuchyňa je naozaj originálna, zaujímavá. Ja prajem týmto dvom knižečkám, aby sa vďaka ním Slovensko prebudilo z tej pizzového ošialu a z drog, ktoré sa nazývajú sushi alebo hamburgery. A že aby vďaka pani Pilkovej dostali porciu zaujímavého jedla. A takže keď napríklad príde, stalo sa mi to, Lucia Bíla mi hovoria, pošli nás v Bratislave do nejaké originálne restaurácie slovenskej. Ja som sa začervenal, lebo originálnu nemáme. Možno hentam, ale to sú mikrovlnkové orgie. To v podstate nie sú jedlá, na ktoré by si dali mamu do otroctva. Toto sú také jedlá. A práve preto, keď sa má po týchto, keď vyjde celá tá edícia, predstavte si takto, ešte knižky, tak sa nebudem musieť červeňať a dám jej aspoň 5 adries na celom Slovensku. A keď nie, tak je darujem celú edíciu. Ďakujeme, bolo to krásne. Ďakujem pekne. Myslím, že veľmi pekne odprezentoval knižky a teraz budem veľmi rada, Silinka, ak prídete aj vy k nám a poviete nám teda aj o knižkách, ale snáď aj o tom, ako tie recepty ste zháňali, hľadali. Spomínali ste pri predstavovaní prvej knihy, pretože tá vyšla na sklonku minulého roka, že ste niekedy vošli do obce alebo do mesta, zbadali tam reštauráciu, ktorá pôsobila domácky a nehambili ste sa ísť za kuchárom a spýtať sa na typické jedlo, ktoré patrí k tomu regiónu. Takže možno by ste mohli nejaké tie zážitky porozprávať, pretože by ste kuchárka, aj profesionálna, dokonca Silinka varila aj v reštauráciách, aj v zahraničí, v Rakúsku, v Rusku, to znamená, že skúsenosti aj profesionálne. Tak ako vznikali, alebo ako sa hľadali recepty a ktorý recept je taký, čo vám k srdcu prirastol najviac? Neviem, či chcete mikrofón? Ani ďakujem. Ďakujem za otázku. Ja som vás všetkých chcela privítať. Som strašne rada, že ste si našli čas a prišli ste sa pozrieť na tento kres a na naše nové knižky. Nie sú to len moje knižky, na týchto knižkách spolupracovalo veľa viacej ľudí. Musím poďakovať vydavateľstvu IKAR, ktoré sa na tomto podielalo a týmu ľudí, teda, ktoré mi pomáhalo dať dokopy tieto receptíky a obidve knižky a samozrejme spolupracujú so mnou aj na ďalších knižkách. Celkové by ich malo výsť 8, pôvodne ich malo byť 10, ale zúžili sme niektoré regióny, lebo bolo toho strašne veľa, takže ich bude 8. A každá knižka bude obsahovať 3 regióny.
každý región približne 50 receptov, čiže dokopy 150 receptov na knižku, čo keby pani Belo potom zatranie, ktoré vlastne začalo už dávnejšie, ale tak intenzívnejšie v máji, som zistila, že sú strašne zlatí ľudia na Slovensku, s tým, že je strašne veľa občianskych združení, regionálnych združení, ktoré keď som oslovila, tak mi posielali svoje recepty. Ja som si to potom odobrovala, aby ste si nemysleli, že som si to len tak akože vycúcala z predstavte recepty, že je to vymyslené, tak mi to odobrovali múzea a lektori teda, ktorí sa týmito vecami zaoberajú. A nehovoriac o tom, že ja keď tieto recepty dám dokopy, tak no, recepty hľadám jednoznačne tak, že oslovujem ľudí, múzea a tieto občianske združenia, to je jedna forma. Druhá forma je, že oslovujem svojich známych. Tým, že som sa narodila v Banskej Štiavnici, a teda v okolí máme veľké príbuzenstvo, vyrastala som v Bratislave a predkom mám z Bardejova. Nehovoriac o tom, že som sa privdala do rodiny, ktorá je z Lapáša, pozdravujem svokričku moju, tak tých ľudí okolo mňa je fakt dosť a myslím, že musím im poďakovať teda za tie recepty, ktoré mi poskytli. Ďalšia mi posielajú recepty a my z toho teda vyberáme tie najzaujímavejšie, najšpecifickejšie, najtradičnejšie pre ten daný región. A snažíme sa teda ich napísať tak, aby sa dali aj uvariť, čo je niekedy veľmi ťažké, pretože staré recepty sú písané tak, že máte tam zoznam surovín bez gramáží a nejaký chabý postup a my sa to musíme snažiť vydedukovať, že čo z toho vlastne má vzniknúť a jak to má vlastne vyzerať. Ďalší problém je s hľadaním fotiek. Keďže fotenie jednotlivých jedál by bolo nákladné môjho varenia, tak začala som už vlastne v detstve. To všetko vlastne môže moja mamina, ktorá sa naučila variť tradičné jedlá od našej starej mamy. A tým, že som to od nej okúkala, začala som mojou prvou bábou, v 9 rokoch, ja som už Andrejke minule spomínala na bibliotéke, tak tým sa vlastne začalo celé moje varenie. Je pravda, že som pôsobila v niektorých reštauráciách ako kuchárka, ale to bolo vlastne, že som prechádzala všetkými funkciami v reštaurácii, aby som sa teda naučila, čo to všetko obnáša. A teda nedovolím si povedať, že som profesionálny kuchár, ale rada varím, čo teda môže potvrdiť hlavne môj manžel, ktorý teda stúpa a moja rodina teda na oslavách. Takže tak. Úžasné, skvelý respondent, Mišulka. Jedna otázka padla krásne. Ja som krásne, ste nám to celé odprezentovali. A je aj región, ktorý vám prirastol k srdcu, alebo asi nie, keďže narodili ste sa tam, rodina je z jedného, z druhého, z tretieho kúta, tak asi je to celé Slovensko. Ja musím povedať, že ja mám strašne rada štiplavé jedlá. A teda nemám maďarské korene, ale mám rada štiplavé, teda guláš, paprikáš a podobné čili papričky a podobné záležitosti mám veľmi rada, ale samozrejme je to Banská Štiavnica, teda Hont, ktorý teda bude tuším v 3. alebo 4. knižke až. A tam tie jedlá, ktoré sú známe, môžem povedať ten názov Dodlfans, neviem, či ho poznáte, sú to zapekané rezance s orechami, s lekvárom, posypané škoricom alebo kakaom. Áno, to sme na bibliotéke rozberali. Áno, a to milujem. Takže máme ten hod. No a keď som Bratislaváčka, hod malička, tak bratislavské rožky, kichle, neviem, či ste pošli ten názov, ak nekúpte si knižku, prečítajte si, o čom to je. Že sa teším na východ. Teraz musím povedať, že som dokončila 5. knižku. A posunula sa teda konečne smerom, som zostrelila zo severného Slovenska smerom na východ, tak sa veľmi teším, lebo tie jedlá nie sú mi až také známe, keďže som tam netrávila nejaký veľký čas a teší ma už aj to, že ma ľudia oslovujú a že som prišla na rôzne festivaly jedla, s tým, že mi teda chcú odovzdať nejaké tie receptíky a zároveň chcú, aby som teda povedala im, že čo som našla, aby som sa s nimi podelila o skúsenosti, tak sa to tak začína celkom fajn rozvíjať a sa teším. Úžasné, tak potom sa čudujem, prečo v každej reštaurácii na Slovensku, viete, aké jedlo sa dá objednať v každej jednej, kam prídete? Vypražaný syr. Presne, vypražaný syr, tak dúfam, že ten sa pomaly vytratí a nahradia o takto skvelé aj tradičné recepty. Ktorý z nich najradšej varíte? Alebo ktorý, okrem tých rezancov zapekaných? Najčastejšie z toho všetkého asi varím haruru, čo sú zemiakové klacky, tie miluje môj manžel. A robím ich teda buď teda klasické zemiakové, alebo aj s kapustou kyslou, zapečenou teda, alebo teda on si do toho dáva občas aj šunku a iné veci, čo nie je úplne slovenské, ale je to veľmi chutné. A chcela by som ešte povedať takú pikošku, čo som teraz nedávno som sa dozvedela, to som niekde aj čítala, ale som to hneď zužitkovala v receptoch, že som nevedela, že bačovia kedysi halušky brinzové, vôbec to vlastne nebolo zo zemiakov. Oni najprv kotli uvarili zemiaky v šupke, tie zjedli s nejakým omastkom alebo s kúskom slaní alebo s niečím a tá voda škrobová, čo tam vlastne ostala v tom kotli, tak kúsok z nej najali do múky, urobili halušky a do tej zvyšnej vody tie halušky nahádzali. Čiže oni boli vlastne také trošku lepivé z tej škrobovej vody, ale že vlastne to boli pôvodné originálne halušky a zajedali to nie s brinzou, lebo tá sa predávala a bola pre nich drahá, aby to zarábali, ale používali to nejaký starý nakrájaný syr, teda, aby to zahustili niečím. No, to keby sme ponúkli teraz
niekomu neviem, či by si pochutil, ale tak tradičné brinzové halušky. Mne sa páči, že v tejto knihe okrem receptov sú aj dobré tipy, rady, nápady. Je tam aj história, napríklad pri receptoch z droždín som sa dozvedela. Áno, tak to mapy všetky regióny, takže je to aj geografia zároveň pre deti, takže oplatí sa domov si to kúpiť. História je to zároveň. A ako sme už spomínali, je to teda mapovanie tej slovenskej kuchyne, tak ja sa teším už na ďalšie a ďalšie teda pokračovania a potom to bude taká krásna zbierka, aj farebná, aj praktická, veľmi. Tak snáď. Žiadna veľká kniha, tá posilňovanie. Tak možno už aj nastal taký ten čas na to, aby sme knižku slávnostne pokrstili a uviedli do života. Ale ešte predtým to malé spomínané prekvapenie, ktoré sme pre vás pripravili, teda nie my, ale vydavateľstvo IKAR, keďže sa všetko nesie v takom duchu slovenskom, tak a jeden z účastníkov krstu, mladá, ambiciózna, veľmi šikovná dáma, ktorá miluje slovenské korene, miluje slovenskú kultúru, vám teraz predvedie to, ako má vyzerať taká správna, pravá Slovenka. Takže dámy a páni, privítajte Tamarku Heribanovú. Poďte tu tam pred stolík, aby sme mali aj pekné závery, dámy. A Tani, skôr ako prejdeme k tomu krstu, predvediem tvoj prenádherný kroj, o ktorom nám musíš porozprávať, pretože je to tvoj vlastný kroj. Tá kytica, pozrite sa. Cilinka, poďte prosím nás sem dopredu, aby bolo vidieť, ako si ty nádherne vyzdobila tú kytičku. Rizo slovensky. No ja som to včera večer robila, pre vás. A som nakúpila stučky, to sú teda nie tie starodávne stučky, to sú tie novodobé, ale som trošku krásne. A teraz máme k tomuto kroju nádhernému. Včera s babkou škrobili, teraz sme napravali rukávy, aby pekne stáli. No. To je váš taký rodinný poklad? Toto je jeden z tých pokladov, ja mám viacero krojov a zbieram teda kroje z Hornej Stredy, Piešťan, Brunovce, Podvedín, tam sú také podobné. Dokopy možno takých tých kompletných krojov mám 12 a potom pred nejakým rokom som začala na internete hľadať rôzne kroje, len problém je v tom, že sú častokrát zdevastované alebo nie sú celé, takže mám také rôzne súčiastky z tých krojov a teraz to skladám, ale celkom... A odkiaľ táto záľuba pramení? No, možno je to tým, že ja som vyrastala u babičky a ja som veľmi bola šťastná, keď som dostala tieto dve krásne knihy do rúk, lebo tá prvá knižka Bratislava Záhorie Podunajsko, tak to je samozrejme to okolie, kde sa nachádzame teraz, ale tá druhá knižka, tak to je presne to, kde som vyrastala, to je Trnava, to sú Piešťany, to je Horná Streda, takže keď som otvorila tú knihu, tak naozaj som mala pocit, že vidím to jedlo, ktoré mi pripravovala moja babička, moja prababička. Možno aj preto mám rada kroje, pretože som trávila veľa času so staršími ľuďmi a sme boli na tej dedine a navštevovali sme tiety, ktoré ešte v tom čase nosili kroje, teraz to už nevidieť skoro vôbec, keď idem do Hornej Stredy, tak je to naozaj rarita, aby som videla kroj, takže asi kvôli tomu. Je to krásna záľuba, tak aby ti vydržala. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Krásne knihy, tak asi nastal ten čas, aby som pozvala aj ďalšieho krstného otca, Jozefa Bednára. Ja napred za IKAR, pani Lešková je zakliknutá, tak idem odovzdať ja toto za IKAR a za všetkých, nech sa páči. Neviem, jak to unesiete, ale tiež pekná knižka. Aby ste by mohli do jednej ruky chytiť jednu knihu, do druhej druhú knihu. A povedzme, čím budeme krstiť a prečo práve týmto sme si vybrali krstenie? Vybrala som si pohánku, myslím, že vás poznáte všetci, a vybrala som si ju kvôli tomu, že je to stará slovenská plodina, ktorú naši predkovia hojne využívali, či už na prípravu rôznych kaší, prívárkov alebo prílohám k jedlám. Ale ja musím povedať, že ja a moja svokra, Gabuška, ju používame, pečieme chlebík pohánkový, a to kvôli tomu, že obsahuje rutín, čo je veľmi zdravá látka na elasticitu ciev. A myslím, že si zaslúži postojné miesto medzi našimi súčasnými potravinami, takže odporúčam. Takže nepochybne pohánka. Tamarka, začnite vy. A potom aj knižkám popriali, čo tam do života. Ja by som bola veľmi rada,
keby sa tieto dve knižky ocitli v každej slovenskej domácnosti, lebo sú prekrásne, sú naozaj veľkým pokladom a ja som veľmi šťastná, že môžem byť krstou mamou. Je to pre mňa veľká časť, lebo je to nádherné, že existujú takéto knižky, to čo robíte je fantastické. Ja zase ako krstný otec som zapriať túto knižku. Dobre. Ja zaprajem týmto knižkám, aby keď už ich bude 13 vašich detí, aby ste potom vydali jednu, kde by sa zobralo to najoriginálnejšie a v angličtine. A v angličtine, keby sa to preložilo, lebo to vo svete, ja prvé, čo prídem do inej krajiny, že hľadám to v angličtine, že kde sú litovské jedlá a tak ďalej. To by bolo podľa mňa veľké, nech aj oni vidia, že čo máme, je krásne. Ja nebudem rozhodovať, ale robíme, aj to, čo hovoríme, knižečky moje nesalátajú, skôr máte odležné, musím si stričiť. Dobre. Takže sa môžem byť viac ešte. Takže gratulujeme. Krst prebehol presne ako má. Ja verím, že naozaj sa knižka bude dariť. Bude to nielen krásny dárček, ale bude to aj niečo, čo sa bude deniť z pokolenia na pokolenie, pretože sú tam všetky recepty. Ja neviem, najstarší je. Nedávno aj najstarší recept. Dobre, poďte. Áno, áno, áno. Čiarky.
Ešte raz ďakujem za potešenie sa s vami stretnúť. Nechodí do lesa, zatiaľ, ale možno pôjde. No, vybrali, tak dobre? To až ste vino budeš do starého mesta? Ráno je pekno, čo? Kopec a super. Dobre si sa navarila. Ďakujeme vám z kruhovej rodiny. Zdraví Karla. Na Silviu. Čau. Na zdraví.